24 Days of Rum, deň 15. Dnes to bude rum zo Salvadoru v štýle urob si sám. Číslo 15 má v rumovom kalendári 24 Days of Rum 7-ročný rum Cane Island, El Salvador. Pôvod Salvador. Destilácia Column Still. Zrenie súdy po bourbone 7 rokov, 43% alkoholu. Zaujímavosť, označenie Single Estate na etikete hovorí, že celý proces výroby vykonala priamo destiléria. Poďme to teda ochutnať. No musím povedať, že vôňa nie je žiadna sláva. Je to také alkoholické, cítim tam trošku zvláštne tóny ihličnatého dreva. Chuť je už o čosi lepšia, ale cítiť, že ten rum je dosladený, takže asi viete, že ja ako zastanca suchých rumov týmto nebudem úplne spokojný, ale v zásade to nie je úplne na záhodenie. Mne asi stačilo to jedno ochutnanie. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi